Dobre, super, vďaka. Takže ešte raz vás vítam pri dnešnom infoseminári. Povieme si o výzve v programe Priority mládežníckej politiky na rok 2021. V úvode by som vám predstavila dotačnú schému Ministerstva školstva programy pre mládež na roky 2014 až 2021. Dotačná schéma bola ministerstvom vytvorená ako schéma, ktorá má napĺňať ciele aktuálnych strategických dokumentov v oblasti politiky mládeže. Je teda nástrojom na naplnenie rôznych opatrení a cieľov. V rámci programov bolo vytvorených 6 podprogramov, ktoré máte na obrazovke vysvietené. Podpora, služby a hlas sú programy, ktoré sú určené pre registrované organizácie. V tomto roku už teda bol uzatvorený aj predkladací termín. Ide o takú systematickú a dlhodobejšiu prácu s mládežou. Ostatné tri programy, Dôkazy, komunita a priority mládežníckej politiky, sú programy na projektové žiadosti a sú otvorené pre všetky typy žiadateľov. Dnes sa pozrieme konkrétne teda na priority mládežníckej politiky. Ako už názov tak predpovedá... Ako už názov predpovedá, tak ide o... Nepočujem ťa. Prepáčte, ja by som ešte len raz poprosila, že ak by ste si mohli vypnúť mikrofóny. Takže priority mládežníckej politiky sú program, ktorý sa zameriava na aktuálne priority v oblasti politiky mládeže na Slovensku. Prejdeme konkrétne k výzve priority na rok 2021. Ak už ste si pozerali výzvu v rámci tejto oblasti a aj jej sprievodcu, tak ste zistili, že výzva je zameraná na 4 účely. Poďme si ich teda spolu aj prečítať. Je to podpora sociálnej inklúzie mladých ľudí a prevencia pred sociálno-patologickými javmi, rozvojové programy pre mládež a prácu s mládežou, informačné a poradenské služby pre mládež a posledným účelom je podpora participácie a dobrovoľníctva mládeže v škole, komunite a spoločnosti. A tu by som chcela zdôrazniť, že každý z týchto účelov je posudzovaný samostatne a je dôležité, aby ste si vyberali iba jeden účel. Je možné podať aj viacero projektov, ale v zásade platí pravidlo, jeden účel rovná sa jeden projekt. Tieto účely výzvy si môžeme aj samostatne rozobrať, čo sú konkrétne ich špecifické ciele. Podpora sociálnej inklúzie mladých ľudí a prevencia pred sociálno-patologickými javmi. Možno ešte poviem na začiatok, že oprávnenými cieľovými skupinami v rámci všetkých 4 účelov sú či už mladí ľudia alebo pracovníci s mládežou, koordinátori práce s mládežou, mládežnícky vedúci alebo aj mladí vedúci. Toto sú definície určené zo zákona o podpore práce s mládežou, ale v každom z týchto 4 účelov je tá cieľová skupina keby trošku bližšie namierená. Pri podpore sociálnej inklúzie ide najmä o neorganizovanú mládež a o mládež, ktorá pochádza z málo podnetného a možno takého finančne nízkopríjmového prostredia. Cieľom je vytvoriť vhodné podmienky pre bezpečné, zmysluplné trávenie voľného času a možno sa to týka najmä tých oblastí, ktoré v rámci infraštruktúry neponúkajú až toľko možností, ako možno býva zvykom. Nie je tu rozvinutá teda tá infraštruktúra voľného času, či už organizácie poskytujúce také služby, alebo možno nejaké iné možnosti. Je to možno napríklad rozvoj klubovej činnosti, prípadne práca s mládežou na sídliskách. Ďalším cieľom je realizácia aktivít a programov v prírodzenom prostredí mladých ľudí, teda tejto možno neorganizovanej mládeže, a prostredníctvom týchto aktivít by sa mali rozvíjať ich kompetencie, či už prostredníctvom neformálneho vzdelávania, alebo ich samotný rozvoj a možno, že poskytnutie príležitostí pre také väčšie sociálne začlenenie. Toto je predstavenie prvotného účelu, áno? Je len otázka na prezentáciu, že či vieme potom poslať tú prezentáciu vlastne ľuďom, aj keď teda tým, že sa neprihlasovali, rozmýšľam, že
asi by sa mali tebe ozvať alebo nejako. Teda je dopyt po prezentácii. Môžeme túto prezentáciu niekde zavesiť na našej stránky, čiže odtiaľ si ju potom budete môcť stiahnuť. Bude to zavesené na Juvente v časti výzvy a granty a formuláre. Takže v tejto časti tú prezentáciu zverejníme. Ak by ste ju nevedeli nájsť, tak sa pokojne ozvite. A ako som aj spomínala, samotná prezentácia a teda nahrávka z tohto infoseminára bude zverejnená aj na YouTube stránke, na našom YouTube kanáli Juventy. Čiže nájdete to aj takýmto spôsobom. A Miška, ešte teda boli tam otázky, keďže sme hovorili tých oprávnených žiadateľov, tak len by som teda to dokončila, lebo bola teda otázka na to, že či môžu kultúrne a športové organizácie, alebo teda, ktoré sa venujú kultúre a športu, žiadať, tak to by možno bolo dobre doplniť. A druhá bola, že či je nejako zvýhodnené, že ako dlho občianske združenie existuje. Jasné, môžem zodpovedať. Čiže čo sa týka oprávnenosti žiadateľov, tak áno, okrem právnej formy sú tu ešte dve ďalšie podmienky. Prvá je tá, že organizácia má nemá byť registrovaná. Ako som na začiatku spomínala, sú tri programy Podpora, Hlas a služby, kde sa organizácie registrujú a tieto organizácie už teda žiadali o dotáciu na rok 2021 a preto sa ministerstvo rozhodlo, že tieto organizácie už nebudú môcť žiadať v rámci výzvy priority. A potom je tam ešte jedna podmienka a tou sa teda žiadateľ zaväzuje, že nie je žiadateľom, ktorý pôsobí v rámci kultúry, telovýchovy alebo športu, prípadne podľa samostatného zákona, samostatného opatrenia, to je poskytovanie takých služieb. Je potrebné si to pozrieť vo výzve, že podľa ktorého zákona je toto obmedzenie. Prečo je to takto nastavené? V rámci výzvy sa teda sústredíme na to, aby tie finančné prostriedky poputovali organizáciám, ktoré pôsobia najmä v oblasti neformálneho vzdelávania. Pre organizácie v oblasti športu, prípadne kultúry, existujú iné dotačné programy, v rámci ktorých môžu žiadať a práve tie organizácie, ktoré pôsobia prioritne v oblasti neformálneho vzdelávania, tak tie sa do nich zapájať nemôžu. Takéto dotačné schémy sú aj vyhlasované či už ministerstvom školstva, alebo potom už príslušnými ministerstvami, ktorých sa tá oblasť týka. Takže preto sú v rámci tejto výzvy vylúčené, že akým spôsobom sa to overuje. V podstate v stanovách žiadateľov je samozrejme, že aj organizácie, ktoré pôsobia v oblasti neformálneho vzdelávania, môžu mať napísanú činnosť, poskytovanie činností v oblasti športových aktivít alebo kultúrnych aktivít. Nemala by to byť však primárna činnosť. Čiže je dôležité, že to, čo máte napísané vo vašom štatúte, vo vašich stanovách. Snad som zodpovedala otázku. Môžeme pokračovať? Asi áno. Asi áno, prepáč. Dobre. Takže prejdeme na ďalší účel výzvy a to sú rozvojové programy pre mládež a prácu s mládežou. V rámci tohto programu, v rámci tohto účelu opäť cieľová skupina je rovnaká ako v predchádzajúcej, čiže je taká zoširoká. Keď sa pozrieme na tú takú špecifickú cieľovú skupinu, tak majú to byť práve mladí ľudia, ktorí možno, že majú nejaký potenciál stať sa lídrami, či už vo svojom prostredí, spoločnosti, v škole, ale sú to aj ľudia alebo pracovníci s mládežou, ktorí práve s mladými ľuďmi pracujú. Špecifickým cieľom je realizácia ucelených, či už krátkodobých alebo strednodobých rozvojových programov pre buď teda mladých ľudí na rozvoj ich profesných alebo osobnostných kompetencií, na rozvoj ich aktívneho občianstva a ďalej sú to ucelené rozvojové programy pre prácu s mládežou. Tu je dôležité dbať na nové trendy v oblasti práce s mládežou a samozrejme na nejaké základy pedagogiky.
Ďalším cieľom je spolupracovať s partnermi aj z rôznych iných sektorov a oblastí, či už sú to podnikatelia, zamestnávatelia, verejná správa, čiže je dôležité pri realizácii týchto rozvojových programov dbať aj na takúto spoluprácu a využívanie prvkov mentoringu. A posledným špecifickým cieľom v rámci oblasti rozvojových programov môže byť aj realizácia aktivít pre absolventov, či už teda oprávnenou aktivitou môže byť vybudovať takúto sieť absolventov, ale možno na nich nezabudnúť a následne pre nich zorganizovať tiež nejaké aktivity, ktoré ďalej podnecujú ich. Posunieme sa teda na ďalší účel výzvy. Informačné a poradenské služby pre mládež. Ako už aj samotný názov výzvy predpovedá priority mládežníckej politiky, tak všetci vieme, že sa nachádzame v zložitej pandemickej situácii, ktorá dolieha aj predovšetkým teda na mladých ľudí. Ak sa mladí ľudia nachádzajú v nejakej krízovej situácii alebo v nejakých ťažkých situáciách, tak práve toto je tá taká prioritná cieľová skupina v rámci účelu výzvy informačnej a poradenskej služby pre mládež. Špecifickým cieľom je samotná prevádzka línie pomoci a online systémov pre mladých ľudí, ktorí sa v takýchto ťažkých životných krízových situáciách nachádzajú. Okrem poskytovania tejto pomoci, či už v oblasti psychológie alebo sociológie, je to aj poskytovanie všestranných informácií, poradenstva a pomoci. A taktiež aj pre verejnosť realizovanie rôznych osvetových informačných kampaní, aby sa destigmatizovala v podstate potreba aktívne požiadať o pomoc. Takže toto sú informačné poradenské služby pre mládež. Podobná výzva bola vyhlásená aj v roku 2020, čiže možno, že sú tu aj žiadatelia v rámci tejto výzvy, čiže rozhodli sme sa to zachovať aj vzhľadom na to, že pandemická situácia stále trvá a okrem nej sa mladí ľudia môžu nachádzať v ťažkých životných krízových situáciách, aj teda mimo pandemickej situácie. Ďalším účelom výzvy je podpora participácie a dobrovoľníctva mládeže, škole, komunite a spoločnosti. Tu prejdem priamo na špecifické ciele výzvy. Je to vznik, rozvoj, činnosť zastupiteľských štruktúr mládeže. Čo si pod týmto názvoslovím vieme predstaviť, sú to rady mládeže, žiacke, školské rady, mládežnícke parlamenty, čiže organizácie, ktoré práve rozvíjajú takéto aktivity pre mládež, sú oprávnenými žiadateľmi. Ďalším cieľom je realizácia rôznych dobrovoľníckych aktivít mládeže, či už teda v škole, komunite, spoločnosti. A posledným takým bodom špecifickejším sú okrem teda takých všeobecných dobrovoľníckych aktivít aj aktivity, ktoré reagujú na súčasné klimatické zmeny. Aj toto je teda téma, ktorá mládež v dnešnom období trápi, čiže a je potrebné nielen mládež, a je potrebné na ňu reagovať, čiže ministerstvo sa rozhodlo aj takýmto spôsobom podporiť projekty. Toto bolo predstavenie účelov výzvy. Môžeme prejsť ďalej na oprávnených žiadateľov. Túto kategóriu sme si už prešli. Sú to teda všetky vypísané subjekty v paragrafe 15 o zákona o podpore práce s mládežou. Sú to mimo registrované organizácie v rámci programov pre mládež a zároveň žiadateľ nemôže pôsobiť prioritne v oblasti kultúry, športu, telovýchovy a ešte je tam teda ten jeden zákon, je potrebné si pozrieť vo výzve, že či sa vás to týka alebo nie. Finančné vymedzenie. Maximálna výška dotácie je 20 000. Neznamená to, že musíte žiadať o 20 000, samozrejme je to už na vás, ako si projekt vyskladáte. Minimálnu výšku dotácie vo výzve spomenutá nie je, ale v dotačnom systéme sme tú minimálnu výšku stanovili na 1 000 eur, čiže od 1 000 do 20 000 môžete žiadať. Čo sa týka celkového rozpočtu, tak tých 20 000 predstavuje práve 90% z celkového rozpočtu projektu a 10% z projektu musí byť hradený z vlastných alebo iných zdrojov podľa zákona o podpore práce s mládežou. K týmto 10%
prislúcha aj dobrovoľnícka práca, čiže v prípade, ak ste organizácia, ktorá pracuje s dobrovoľníkmi, môžete si vo vlastných zdrojoch vykazať aj dobrovoľníckú prácu. Metodika výpočtu tejto hodnoty dobrovoľníckej práce je zverejnená na našich stránkach, čiže je presný postup, ako si takú hodnotu dobrovoľníckej práce vôbec vypočítate. Je to potom dôležité aj pri samotnom zúčtovaní projektu na konci, pretože predkladáte všetky teda podklady a vyúčtovania, ktoré preukazujú čerpanie finančných prostriedkov. Maximálna výška dotácie, keď sme povedali, že je teda 20 tisíc a je to 90%, tak tých 10% je, myslím, že 2222,23 eur. Ak budete žiadať o maximálnu výšku dotácie, je teda nutné, aby váš celkový rozpočet bol vo výške 22 222 eur aj 23 centov. To sú oprávnené výdavky. Aj napriek tomu, že predkladací termín výzvy je 9. apríl, rozhodli sme sa, že oprávnené výdavky môžu vzniknúť už od 1. januára 2021 do konca roka, teda do 31.12.2021. Čo to teda pre vás znamená je, že v prípade, že už nejaké možno aktivity realizujete v rámci vašich projektov alebo v rámci teda vašej činnosti a chcete tieto aktivity zahrnúť aj do projektu, tak je možné ich aj spätne financovať. Následne si z dotácie tieto vlastné náklady viete preplatiť. Je tu však dôležité dbať aj na to, že v prípade, že by ste to takto chceli napísať, tak dotácia má svoje určité špecifika, ktoré je potrebné dodržovať. Z aktivít sa musí napríklad písať nejaká správa o realizácii, musia byť dôkazy o v podstate o vykonaní takejto aktivity. Čiže ak ju tam chcete zahrnúť, je naozaj potrebné, aby ste sa pozreli na to, či máte nejaký dôkaz o tom, že takáto aktivita sa naozaj aj realizovala. V rámci oprávnených výdavkov sú to ďalej mzdy, dohody a odvody z týchto odmien maximálne do 70% z poskytnutej dotácie. Čo sa týka miest, tak sú to odmeny na trvalý pracovný úväzok, prípadne ak je ten úväzok krátený. A potom sú to dohody, tam sú také tri typy zo zákona, dohoda o vykonaní práce, dohoda o dobrovoľníckej činnosti a dohoda mimo pracovného pomeru. Takže v podstate, ak máte takýto vzťah so svojimi zamestnancami, tak je možné im preplatiť mzdu. Je však dôležité, aby tieto osoby boli nejak sa nejak zapájali do aktivít projektu. Teda nie je možné hradiť mzdy nejakých účastníkov, ktorí v projekte nie sú zastúpení. Potom, čo sa týka v podstate iných služieb, napríklad lektorské, facilitátorské služby, ak vám nejaký dodávateľ služby svoje služby fakturuje, tak v tom prípade nie je to zahrnuté v týchto 70%, ale je to samostatná kategória služby. Ďalej sa môže hradiť cestovné a stravné. Tu je dôležité teda dbať aj na zákony. Čo sa týka stravného, tak existuje vyhláška. Stravné sa môže preplácať v závislosti od času trvania aktivity. Túto vyhlášku máte aj vo výzve stanovenú, alebo teda máte tam taký prelink na ňu, takže kľudne si to pozrite, ak by ste chceli preplácať stravné. Potom sú tu iné výdavky súvisiace so zabezpečením aktivít, čiže tu už naozaj záleží od toho, že čo vlastne vôbec chcete hradiť. Dotácia sa poskytuje na preplatenie bežných výdavkov, čiže nie kapitálových. Kapitálový výdavok vzniká od sumy 1700 eur. Tu sa už aj niektorí žiadatelia pýtali na to, či si môžu preplatiť nejaké online licencie alebo teda softvery. Čiže keďže máme takúto pandemickú situáciu, do určitej miery je to samozrejme možné, ak tie vaše aktivity naozaj budú prebiehať v online priestore, je vždy ale potrebné zdôvodnenie, že prečo je teda takýto výdavok nevyhnutný na zabezpečenie aktivít vo vašom projekte.
V rámci teda, ak si nebudete istí, že či sú výdavky oprávnené alebo nie, tak vo vašom projekte, tak kľudne sa môžete ozvať. My to aj teda s pani Černickou vieme následne prekonzultovať a vieme vám dať následne na to odpoveď. Ďalej, keďže to je taká prvá časť, ktorú som si pre vás pripravila, druhá časť sa bude venovať už samotnému podávaniu žiadosti. Chcem vám predstaviť, cez aký systém sa žiadosť podáva a čo všetko v rámci tej žiadosti budete musieť vyplniť. Čiže presunieme sa na tú druhú časť. Takže v rámci dotačného systému sa musíte najskôr registrovať. Ak musíte si teda naklikať stránku dotacie.juventa.sk, na pravej strane, pravo teda hore, vidíte položku registrovať. V prípade, že ešte nie ste registrovaní, je táto registrácia nutná, budete tam vyplňať nejaké základné údaje o vašej organizácii, či už teda vaše kontaktné údaje štatutára, alebo či už profil organizácie, charakteristika žiadateľa a vaše ciele. A následne vám táto registrácia bude schválená, môžete sa prihlásiť a tu už, ako aj vidíte na tomto print screene, je zobrazená aktuálna výzva 1, to je práve tá naša priority na rok 2021. Poďme sa pozrieť, ako tá žiadosť bude vyzerať. Vytvorenie žiadosti je celkom jednoduché. Naozaj, keď už sa prihlásite, tak intuitívne budete vedieť, ako si tú žiadosť vytvoriť. Takto vyzerá ten systém, že čo všetko v ňom budete vypisovať. Máme tu 5 kategórií. Žiadateľ, projekt, ciele a výstupy projektu, rozpočet a prílohy. V rámci kategórie žiadateľ. Informácie o žiadateľovi, kontaktná osoba, štatutárny zástupca, rovnako aj profil žiadateľa. Všetky tieto údaje by sa vám mali preklopiť z registrácie, ale každopádne vás chcem poprosiť, aby ste si skontrolovali, či všetky údaje vyplnené sú, pretože jednou z podmienok akceptovania žiadosti je samozrejme vyplnená kompletná žiadosť a je nutné, aby všetky položky naozaj vypísané boli. Budete tu vypisovať aj vaše číslo účtu, na ktorý by vám potom mala byť následne dotácia poslaná, ak váš projekt schválený bude. By som vás len chcela informovať, že v prípade, že váš projekt schválený bude, je nutné mať vytvorený samostatný bankový účet za týmto účelom. Samozrejme, nemusíte si teda vytvárať aktuálne tie vaše samostatné bankové účty na prijatie dotácie, ale v prípade, že vám bude ten projekt schválený, je nutné, aby ste si takýto účet vytvorili. My vás potom budeme informovať, aby ste predložili informáciu, či váš účet spĺňa túto podmienku. Presunieme sa do ďalšej kategórie, do kategórie projektu. Vyplňate tu tri také podkategórie. Sú to informácie o projekte, o tom si povieme za chvíľočku a ďalej sú tu partnerské organizácie súvisiace žiadosti. Partnerské organizácie v prípade, že projekt budete organizovať v spolupráci s nejakou inou ešte organizáciou, s nejakou osobou, s ktorou chcete spolupracovať, je potrebné, aby ste túto organizáciu vpísali do tejto časti. A ak teda naozaj sa budete podieľať na organizovanie a realizácii svojich aktivít s nejakou inou partnerskou organizáciou, je nutné, alebo je aj vhodné, aby ste s ňou uzatvorili zmluvu. Vzor tejto zmluvy sa nachádza tiež na stránkach Juventy v časti vzory a formuláre. Ak by ste to nevedeli nájsť, kľudne sa mi ozvite a ja vám ju pošlem. Súvisiace žiadosti v prípade, že váš daný projekt už ste si len žiadali dotáciu možno niekde inde v rámci verejnej správy, v rámci samosprávy, tak je nutné, aby ste to tu napísali. Ide teda o nejakú prevenciu dvojitého financovania, čiže o tom, že ak je projekt spolufinancovaný z nejakých iných dotácií, tak by sme o tom mali vedieť. Presunieme sa do časti informácie o projekte. Takto bude vyzerať časť, ktorú budete vypisovať. Je to váš názov projektu, volíte si ho sami.
Potom, možno ešte predtým, ako vám to celé predstavím, je dôležité povedať, že v rámci systému nie sú jednotlivé časti usporiadané v rámci projektovej logiky. Čiže sú trošku také porozhadzované v tomto dotačnom systéme. Ak by ste chceli postupovať pri písaní projektu v rámci projektovej logiky, pozrite si sprievodcu pre žiadateľov tento dokument a tam budete mať presne popísané, čo je potrebné najskôr si definovať a čo je potrebné definovať si následne. Ja vám to teraz predstavím z pohľadu dotačného systému, aby ste vedeli, že čo tu môžete teda vpísať, ale naozaj by som vás chcela odkázať na toho sprievodcu, čo sa týka tej projektovej logiky. Budete popisovať východiskovú situáciu a cieľové skupiny projektu. Oprávnené cieľové skupiny sme si už povedali pri jednotlivých účeloch výzvy. Východisková situácia je v podstate pomenovanie nejakého problému alebo teda potrieb cieľovej skupiny. A keď budete teda túto východiskovú situáciu popisovať, že čo je teda potrebné vôbec, prečo ste sa rozhodli ten projekt realizovať, že z čoho to vychádza, tak pri tomto opise je nutné uvádzať aj nejaké relevantné zdroje. Nutné to možno, že síce až tak nie je, ale vždy to ako keby pomôže tomu hodnotiteľovi, že tie údaje ste si nevymysleli. Čiže je to teda veľmi dôležitá čas pri tomto projekte, pri písaní projektu, aby ste uvádzali aj zdroje, z ktorých čerpáte. Na pravej strane potom máme očakávaný dopad projektu. Je to v podstate, že po realizácii projektu, ako má tá situácia vyzerať. Čiže máme východiskovú situáciu, ako to vyzerá teraz a ako chceme, aby to vyzeralo potom, ako sa náš projekt zrealizuje. Očakávaný dopad nepíšeme, ale už len sladom na tú cieľovú skupinu, ktorú sme si definovali, ale je to sladom aj na celkovú spoločnosť, či už teda širokú verejnosť, alebo teda tú danú komunitu, kde projekt realizujete, alebo môže to byť aj očakávaný dopad na samotnú prácu s mládežou. Príklady očakávaných dopadov projektu sú tiež rovnako zverejnené v dokumente sprievodca pre žiadateľa pre každý jeden účel. Čiže tu by som vás tiež odporúčila, aby ste si toho sprievodcu naozaj otvorili a majte tam príklady, že čo taký očakávaný dopad vôbec môže byť. Napríklad pri informačných a poradenských službách pre mládež pri tomto účeli to môže byť sladom na cieľovú skupinu mladí ľudia, teda že mladí ľudia poznajú alebo teda vedia o poradenských službách vo svojej komunite, vedia, na koho sa majú obrátiť a zároveň sa v prípade, že sa nachádzajú v nejakej ťažkej situácii, ani obrátiť neboja, aktívne vyhľadávajú pomoc. Toto môže byť príklad očakávaného dopadu projektu. Ďalej budete vypisovať aktivity projektu a časový plán. Tiež je nutné zachádzať do detailov pri opise aktivít, či už uvedíte názov aktivity, krátky popis, teda nejakú metodiku, že akým spôsobom chcete túto aktivitu vykonať, realizovať. Ďalej, aké sú cieľové skupiny tejto konkrétnej aktivity, teda nie už celého projektu, ale že koho zahrniete do jednotlivej aktivity, termín, trvanie, v rámci termínu uvádzate aj približný teda mesiac, že kedy by sa mala aktivita realizovať, miesto realizácie, ak je to online, napíšete teda, že sa bude realizovať online a aj personálne zabezpečenie, či bude napríklad nejaký workshop zabezpečovať lektori alebo nejakí facilitátori, ktorí sú možno aj platení z projektu. Vždy je potom si dôležité po vypísaní tejto časti tie aktivity prejsť a odpovedať si na otázku, či máte na to teda dostatočné personál, či máte dostatočné zdroje z hľadiska personálneho zabezpečenia aj finančného zabezpečenia. Aktivity projektu by v podstate mali vychádzať z vašich definovaných cieľov. To budeme mať v ďalšej kategórii cieľa a výstupy projektu. Ako som už povedala, nie je tento dotačný systém koncipovaný podľa projektu, ale je to teda naozaj dôležité, aby ste tak postupovali. Oprávnené aktivity projektu, čo to vôbec teda môže byť? V sprievodcovi pre žiadateľov máte opäť definované príklady takýchto aktivít. Môžu to byť rôzne vzdelávacie aktivity, môže to byť vytvorenie nejakej klubovej činnosti, môže to byť zber údajov, môže to byť workshopy, semináre,
a tak ďalej. Vždy to ale naozaj závisí od vášho definovaného cieľu. Čo si definujete v projekte, že chcete zmeniť a akým spôsobom to chcete zmeniť, to sú práve tie aktivity. Udržateľnosť projektu. Hodnotitelia budú aj hodnotiť, či teda váš projekt má nejaký taký multiplikačný efekt aj po skončení. Ministerstvo samozrejme by rado podporilo projekty, ktoré neskončia len 31.12.2021 a následne sa s nimi už nič nebude dať robiť, ale v podstate rado by podporilo aktivity, ktoré majú nejaký takýto multiplikačný efekt, môžu ich možno využiť aj teda iné organizácie pracujúce v oblasti s mládežou, prípadne bude sa hodnotiteľ pozerať aj na to, že aké aktivity sa následne budú vykonávať, aby tie výstupy a výsledky vášho projektu boli naozaj v podstate také relevantné, aby ten projekt ako keby neskončil naozaj len dátumom skončenia samotnej platnosti projektu. Ešte dole máte uvedené, že budete uvádzať miesto konania projektu a shrnutie projektu. No, pri shrnutí projektu by som vás upozornila, že táto časť sa teda často preklápa do zverejňovaných dokumentov, čiže naozaj si dajte záležať, aby aj verejnosť teda vedela, že aké projekty sú podporené. Tu môžete shrnúť tú podstatu projektu, že čo chcete zmeniť, akým spôsobom a ako to budete teda realizovať. Prejdeme do ďalšej kategórie, ciele a výstupy projektu. V rámci hlavného cieľa projektu je dôležité, aby ste si nejaký definovali. Pri všetkých cieľoch, či už hlavnom, alebo aj iných cieľoch projektu, ktoré si stanovíte, všetky by mali spĺňať nejaké kritériá. Hodnotiteľ určuje, alebo teda hodnotí, že či vami zvolené a definované ciele projektu sú koncipované podľa metodiky SMART. Ako vidíte napísané, že čo je to tá metodika SMART, je potrebné, aby vaše ciele boli dostatočne špecifické, merateľné, dosiahnuteľné, reálne a časovo ohraničené. Nejdem tu teda zachádzať do toho, že aké ciele to teda byť majú, ale už uvediem možno jeden príklad, ako sa to robiť nemá. Hlavný cieľ projektu by nemal byť definovaný ako zvýši sa kvalita práce v oblasti práce s mládežou. Teda zvýši sa kvalita v oblasti práce s mládežou. Zvýšime nejakým spôsobom kvalitu. Tento cieľ nie je dostatočne špecifický, čo to znamená zvýšenie kvality v oblasti práce s mládežou a nie je ani merateľný. Ciele projektu následne súvisia s výsledkami projektu a mali by byť teda naozaj aj nejakým spôsobom merateľné a overiteľné, že teda naozaj tá zmena tam prebehla. Ak chcete napríklad zmeniť správanie určitej skupiny alebo zvýšiť nejaké kompetencie mladých ľudí, tak musíte poznať stav pred, že aké sú ich kompetencie pred realizáciou projektu, aké majú vedomosti, skúsenosti a potom aké sú tie vedomosti po realizácii projektu. A toto by ste mali vedieť aj odmerať. Čiže metodika SMART. Sú k tomu určite dostupné online nejaké materiály, že ako takéto ciele môžete definovať a koncipovať. Tu by som vás ešte raz chcela upozorniť v časti špecifické ciele výzvy. Tu si budete vyberať účel výzvy a poprosím vás, aby ste klikli len jeden účel výzvy. V prípade, že by ste klikli viac, tak pre hodnotiteľa je to také možno, že komplikované na overenie, že čo vlastne vy chcete podporiť. Ja rozumiem, že tie jednotlivé oblasti výzvy so sebou možno, že aj trošku súvisia, ale ako som spomínala na začiatku, jedna oblasť rovná sa jeden projekt. Čiže prosím vás, zaklikávajte len jednu časť. Podmienky výzvy. Toto je práve tá oprávnenosť žiadateľa, o ktorej sme si hovorili. Tu sa žiadateľ zaväzuje, že patrí medzi subjekty, ktoré sú uvedené v zákone o podpore práce s mládežou a zároveň nepôsobia v kultúre, telovýchove, v športe. A tu je teda aj uvedený ten zákon, nevykonávajú činnosť podľa tohto osobitného predpisu v sociálnych službách a tak ďalej. Znovu opakujem, to, ako si overíte, že či v týchto oblastiach pôsobíte, je práve váš štatút, vaše stanovy. Ak to máte ako primárnu činnosť, čo ešte napríklad športová organizácia, tak nie ste oprávneným žiadateľom.
Ďalej, ešte stále sme v kategórii ciele a výstupy projektu. Budete vpisovať očakávané merateľné ukazovatele projektu. Oni sú už vopred v systéme definované a je teda možné, že nie úplne všetkým nejakým spôsobom budete naplňať alebo vypisovať, že aký je merateľný ukazovateľ projektu. Možno, že vo vašom projekte nebudete mať vôbec žiadnych neangažovaných a neorganizovaných mladých ľudí, kľudne tu potom napíšte teda len nula a do komentára uveďte, že to nie je relevantné pre tento váš konkrétny projekt. Vypísala som vám tu, aké tie sledované ukazovatele budete vidieť v systéme a ktorým sa budete vyjadrovať. Je ale aj možné, že si nejaké merateľné ukazovatele sami dopíšete. Čiže ak máte ukazovatele, ktoré v projekte budete vysledovať, ale výzva ich samostatne nešpecifikuje, tak ich tam môžete dopísať. Nebudem ich v podstate čítať, máte ich uvedené vo výzve. Je to počet mladých ľudí, počet mládežníckych pracovníkov, celkový počet podujatí a tak ďalej. Čiže kľudne si to v pokoji popozerajte. V prípade, že by ste k niečomu mali otázku, znovu sme vám k dispozícii. Čiže toto sú sledované ukazovatele výzvy. A dostávame sa do poslednej časti v kategórii ciele a výstupy projektu. Tu budete teda popisovať výstupy a výsledky projektu. Čo sa týka výstupov projektových aktivít, sú to nejaké konkrétne, merateľné a hmatateľné výstupy. Ako príklad sme tu aj uviedli, čo to v podstate môže byť, či už sú to nejaké zrealizované workshopy alebo vytvorené publikácie, metodiky, nejaká videokonferencia, samotná konferencia alebo nejaká videometodika. Čiže je to niečo, čo je z vášho projektu uchopiteľné. Možno, že by som uviedla tiež príklad v rámci účelu výzvy sociálna inklúzia mladých ľudí. To môže byť vytvorený priestor na bezpečné a zmysluplné trávenie voľného času. Napríklad nejaký klub by to mohol byť. Alebo v rámci rozvojových programov pre mládež to môžu byť samotné projekty realizované mladými ľuďmi. Alebo to môžu byť teda nejaké workshopy, do ktorých ste mladých ľudí zapojili. Takže takýmto spôsobom popíšete vaše očakávané výstupy projektových aktivít. Ďalej budete popisovať ešte jedna teda vec, výstupy súvisia s vašimi aktivitami. Teda akým spôsobom chcete vaše ciele naplniť, popíšete v aktivitách a následne to, čo vám z aktivít vzíde, napríklad chcete realizovať nejaké webináre, tak výstupom bude ten samotný webinár. Ďalej teda sa posunieme k výsledkom projektu. Výsledok projektu už nie je taký hmatateľný ako výstup. Je to zmena, ktorú ten projekt prinesie. To už sme si teda spomínali aj pri cieľoch projektu. Tieto dve položky spolu veľmi úzko súvisia. Podľa toho, ako si nastavíte váš cieľ, tak taký by mal byť aj výsledok. Nemali by ste tu uvádzať výsledky, ktoré nesúvisia s vašim cieľom, lebo potom aj pre hodnotiteľa, aj pre toho, kto číta ten projekt, je zmetočné, čo vlastne vy chcete realizovať. Takže v rámci výsledkov projektu je to zmena, ktorú projekt priniesie. Či už je to zmena správania cieľovej skupiny, zmena nejakých kompetencií, zvýšenie kompetencií mladých ľudí, zlepšenie pohybových zručností. Máte tu teda nejaké príklady. Čo sa týka výstupov, znovu odkazujem na sprievodcu pre žiadateľov, tam si ich môžete aj popozerať. Dali sme vám tam nejaké aspoň teda príklady, aby na inšpiráciu, aby ste vedeli, čo pod tými výstupmi máme na mysli. Čo sa týka výsledkov, tak tieto sme nedefinovali v sprievodcovi, pretože výsledky naozaj súvisia s cieľmi, ktoré si vy stanovíte. Počas teda celej prezentácie, počas tých informácií, ktoré som vám prezentovala, tak nám vyšli také väzby medzi jednotlivými kategóriami, ktoré budete opisovať. Toto sú práve oni, vždy treba skontrolovať, či teda na seba nadväzujú. Východisková situácia cieľová skupina má nadväznosť na dopad,
ako sme si hovorili, východisková situácia je to, čo je teraz, aké sú problémy, aké sú potreby tej cieľovej skupiny a dopad je to, ako chceme, aby tá situácia vyzerala po realizovaní projektu. Východisková situácia okrajovo súvisí ale aj s cieľmi samozrejme projektu. Tie si stanovujete v súlade s cieľmi výzvy. Tu je to teda naozaj dôležité, že nie je možné definovať si nejaké ciele projektu, ktoré nenapĺňajú účely výzvy a ciele výzvy. Ciele musia súvisieť s výsledkami, to sme si povedali aj pred chvíľočkou. Výsledky, to je tá zmena, ktorú vôbec ten projekt prinesie. No a aktivity projektu súvisia s výstupmi. Čo chceme zrealizovať, akú konkrétnu aktivitu, tak to potom následne, čo zrealizujeme, bude náš výstup. To je projektová logika. Bližšie je ti rovnako popísané sprievodcovi. No a dostávame sa do štvrtej kategórie, do kategórie rozpočtu. Budete popisovať vaše očakávané príjmy, výdavky a nejaké zhrnutie. V rámci očakávaných príjmov tu vidíte teda rôzne kategórie, kde môžete svoje príjmy vypísať. Musí to byť minimálne 10% z celkovej výšky projektu. Máte tu aj tú hodnotu dobrovoľníckej práce. Znovu, ako vidíte, bod číslo 4.6. Tu môžete vypisovať aj nejaké iné kategórie, ak sa nenachádzajú vo vyššie uvedených. Čo sa týka očakávaných výdavkov, tak takúto tabuľku budete vyplňať. Napravo je uvedená lupa, keď ju vidíte. Vy tam budete mať možno, že ceruzku. Môžete tam uviesť komentár, ak budete mať mzdy, platy, služobné príjmy a dáte si tú hodnotu 4000, tak je vhodné popísať v tej ceruzke, že čo v tých 4000 eurách je zahrnutých. Nie je to tu vidno, ale na tejto ľavej strane, v ľavom stĺpci týchto súm sú vlastné zdroje. Táto suma musí byť rovnaká ako vaše očakávané príjmy. V očakávaných príjmoch sa totiž vyjadrujete, že tých 10% na spolufinancovanie máte a v rámci tohto stĺpca naľavo uvediete, ako tie prostriedky v rámci spolufinancovania využijete, na ktoré kategórie. Už som vám aj spomínala, že čo sa týka miest, tak je to kategória 610, tá prvá a druhá, poistné a príspevok do poisťovní 620 a máme tu ešte aj 3.1, sú to odmeny zamestnancov mimo pracovného pomeru. Tieto tri kategórie, keď ich spočítate, tak malo by to byť maximálne 70% z poskytnutej dotácie. Vyššie percento akceptované nebude. V časti 3.7, napríklad lektorské služby, tak tu máte práve tie služby, ktoré keď nejakému svojmu nie zamestnancovi, ale nejakému dodávateľovi služby platíte tú odmenu iným spôsobom ako vo vyššie popísaných alebo teda vyššie uvedených kategóriách. Je to napríklad fakturácia, nejaká mandátorná zmluva a podobne. V tretej podkategórii časti rozpočet budete písať zhrnutie. Niektoré časti sa vám tu vypíšu alebo vypočítajú automaticky. Dôležité je, aby ste čo veľmi najpodrobnejšie popísali komentár k rozpočtu. A v prípade, že chcete financovať materiál, napríklad nejaké flipcharty, pera a tak ďalej, je naozaj vhodné aj, aby ste uvádzali, v akom počte, koľko kusov, aká je jednotková cena tých vašich nákladov, aby si aj hodnotiteľ a aj komisia vedeli pozrieť, že aha, tak táto suma je naozaj teda relevantná pre náš projekt, nie je premrštená. Ak by ste tam mali nejaký bicykel, ktorý je v hodnote 1500 eur a potrebujete ho na prácu s mládežou, tak komisia sa pozrie, OK, 1500 eur bicykel, tak to je už možno, že trošku veľa, že na čo taký bicykel profesionálny potrebujú. Že poďme sa teda na to pozrieť. V takomto prípade, ak nebude dostatočne vysvetlené, že prečo je tam takáto položka zaradená a v takej výške, tak komisia môže sa rozhodnúť aj krátiť dotáciu. Čiže naozaj si dajte na tom záležať, aby ste každú položku vysvetlili, že prečo je v tej uvedenej výške dôležité, aby to tak bolo financované z dotácie.
Prílohy. To je posledná časť. V časti čestné vyhlásenie žiadateľa prosím vás, aby ste si prílohu sťahovali z dotačného systému. Už tam máte všetko predvypísané. Je len potrebné, aby sa štatutár organizácie do tohto čestného vyhlásenia podpísal. A ďalšie elektronické prílohy, tie závisia od právnej formy žiadateľa. Tu som vám pripravila takú tabuľku, že ktorá právna forma akú prílohu má predložiť. Toto tiež je nutné striktne dodržať. Pozrite si teda, ktorá ste vy právna forma, pozrite si, ktoré prílohy priložiť musíte. Napríklad potvrdenie z príslušného inšpektorátu práce alebo potvrdenie príslušného konkurzného súdu. Budete si musieť tieto potvrdenia vyžiadať od úradov. Niekedy trvá, kým takéto potvrdenie vám vôbec bude doručené. Čiže v prípade, ak vám nebude doručené do predkladacieho termínu výzvy, do 9.4., tak je potrebné, aby ste napísali, aby ste predložili namiesto týchto potvrdení čestné prehlásenie podpísané štatutárnym zástupcom, že o potvrdenie ste požiadali, ale ešte vám z príslušných úradov nebolo doručené a následne, keď vám doručené bude, dodatočne a čím skôr túto prílohu pošlete. V prípade, že by nebola doručená, tak nie je možné poskytnúť dotáciu. Čiže takýmto spôsobom, ak vám tie potvrdenia doručené nebudú, je nutné napríklad z inšpektorátu práce a konkurzného súdu, aby potvrdenia boli v originálnom vyhotovení, teda musí tam byť vlastnoručný podpis nejakého zamestnanca úradu. Často sa ale už teda stáva, keďže sme v modernej dobe, že tieto potvrdenia z úradov chodia cez elektronickú schránku. Právnické osoby, teda najmä občianske združenia, neziskové organizácie, oni majú túto elektronickú schránku zriadenú už povinne od júna roku 2020, čiže potvrdenia úrady môžu doručiť cez elektronickú schránku. V tom prípade je nutné, aby ste na môj e-mail odoslali takéto potvrdenie, ktoré vám príde cez elektronickú schránku, aby ste mi ho odoslali vo formáte a síce. Takýmto spôsobom si ja viem potom overiť, že či potvrdenie je naozaj originál, či ho podpísal príslušný úrad. Čiže naozaj musí byť v originálnom vyhotovení, buď tam musí byť vlastnoručný podpis, alebo tam, alebo mi ho musíte doručiť vo formáte a síce, potom si viem overiť, či je podpísaný kvalifikovaným elektronickým podpisom alebo potvrdený kvalifikovanou elektronickou pečaťou. Predkladáte v podstate všetci okrem verejnej správy výročnú správu alebo správu o výchovno-vzdelávacej činnosti. Toto môže byť výročná správa z predchádzajúceho roku, prípadne ak výročnú správu nemáte alebo teda ju nepíšete, tak je potrebné predložiť nejaký iný dokument, ktorý preukazuje tú vašu prácu s mládežou v predchádzajúcom období, či už v roku 2020, alebo teda ešte v minulom období, aby sme my naozaj si vedeli overiť, že s tou mládežou pracujete. Ešte tu bola aj taká otázka, že či som si všimla na začiatku, že či ak občianske združenie pracuje s mladými len 2 roky, alebo má len teda 2 roky, či sú tam nejaké podmienky. V podstate nie sú podmienky. Ak ste zapísaní v registri občianskych združení a máte nejakú správu o predchádzajúcej činnosti daného občianskeho združenia, že čomu sa venuje, máte nejaké výsledky, tak pokojne si o dotáciu požiadať môžete. Ďalej sa dostávame k hodnoteniu samotných žiadostí. Ja som vám to tu len vypísala, že aké kategórie sa budú hodnotiť, na čo sa budú hodnotitelia pozerať. Pozrite si ale v sprievodcovi pre žiadateľa, máte aj metodiku hodnotenia projektových žiadostí, že aké konkrétne indikátory sa hodnotiť budú a po tom, ako si projekt napíšete, tak vám odporúčam si prejsť, že či naozaj teda spĺňate všetky tie kritériá, tie indikátory, či tam máte naozaj popísané všetko, čo sa bude hodnotiť. Ak tam totiž niečo bude chýbať, tak hodnotiteľ nemá inú možnosť, ako dať vám 0 bodov. A dostávame sa k poslednej časti, čo sú formálne predpoklady. Je potrebné, aby ste dodržali termín predkladania 9. apríla 2021.
Žiadosť predkladáte elektronicky v dotačnom systéme, ktorý sme si teraz ukázali, a je potrebné tak urobiť do 14.30. V prípade, že by ste sa napríklad o minútku aj omeškali, tak ten systém vás už nepustí ďalej. Už to nebudete môcť odoslať, takže odporúčam, nenechávajte si to na poslednú chvíľu. 9.4. elektronicky 14.30. Následne, keď elektronicky žiadosť odošlete, tak si ju stiahnete do svojho počítača a pošlete nám ju aj v tlačenej forme so všetkými povinnými prílohami. Je vhodné, aby ste žiadosť predložili v hrebeňovej väzbe, dali si ju zviazať, aby sa s ňou potom už ďalej nemohlo manipulovať. A túto tlačenú formu je tiež nutné predložiť 9.4., tu rozhoduje dátum na pečiatke. Ak tam teda napríklad budete mať, že 10.4., tak už je to komplikácia, lebo ste nesplnili jednu z podmienok výzvy. Okrem teda tlačenej formy je možné poslať celú vašu žiadosť aj cez elektronickú schránku, ak je to teda vaša preferencia. Je nutné dať si pozor na to, že ak vám napríklad potvrdenia z úradov prišli, ale poštou, origináloch, tak je nutné ich poštou aj preposlať. My si totiž musíme overiť, že či je to originál, ak ich len naskenujete, tak to originál nie je, je to sken. No a tu už je teda priestor na otázky. Toto bolo všetko, čo som vám ja z